Clash of Clans, proste budem to robiť nejakú sériu. Dúfam, že to bude dlhé a bude to z toho nejaké lajky. Takže ak sa vám toto video bude páčiť, určite dajte lajkom, lebo lajk je dobrý. A prečo to práve spadne? No. Neviem, prečo mi to spadlo. Takže som upgradoval starú laboratóriu, takže Vino mi nedal request. Vy ste blbí. Vy ste produktívne. Čo mňa robíš? Čo mňa robíš? Čo mňa robíš? No, môže to byť ľahké, alebo ľahké. No, toto asi dáme. Lebo som väčší. Takže, ak začne vojna, ja mám dve dny. Takže... Dúfam, že mňa nezničia. Ideme utočiť. O. Čo to by mohlo byť? Musíme dať. Tak z barbariany. Dobre, na dark elixir, poď. No, výborné. Tak sme trošku nabrali elixir. Nie, to až také má veľké, ale... Bolo to 6000, no. Dobre. Čo mám dať? Ja musím dať čo vymyslieť.
Dáme tam týchto. Mám tam už 15 a archeriky. Archeriky dáme 20. Bomberu dáme 10. 15 ešte. Dáme týchto ešte. Tak, máme to vybrané, takže... Je to vybrané tam. Môžeme ísť na to? Nie. Napojím sa. No výborné, díky! Dačo, ale jasne. A prečo mám 45 tisíc? Oj! Že mám si... Tuto daj. OK. Je to čo? Je to čo? Čo len? Čo to robí? Čo to zlo robí? Čo robí? Čo robí? Čo robí? Logička. Vlastne mortar. Počkej, trochu to zrušíme. No týchto, hej. Dajú proste všetko. Beru, beru. Kradnú. Beru, beru, beru. A to už dal. Aké by som mal príbovná, alebo štíby? No dobré, ale... Ako, to musím ešte postaviť dačo, aby som mohla upgradovať, fakt. Mám už na čisté drbe.
Ale tu asi nič, no robíme také dobré, takže ak sa vám video páčilo, určite zanechajte like a ahoj, čau.